Ahojte priatelia, volám sa Andrej Glezl a som spoluzakladateľ kliniky duševného zdravia Kalma. Naša klinika sa špecializuje na starostlivosť o duševné zdravie detí aj dospelých. V klinike Kalma máme aj logopéda. Logopédiu ľudia často vnímajú ako učenie detí správne vyslovovať hlásky. Avšak logopédia je o mnoho viac. Je to veda, ktorá rieši široké spektrum rečových porúch u detí aj dospelých. Kedykoľvek je problém so schopnosťou komunikovať, je dobré zapojiť logopéda. Dnes sa rozprávam s magistrou Luciou Vančovou, odbornou garantkou pre oblasť klinickej logopédie v Kalme. Povieme si, čo logopédia je, kedy a ako pomáha a kedy je do spolupráce s logopédom potrebné prizvať ďalších odborníkov. Ďakujem vám za pozornosť. Ahoj Luci. Ahoj Andrej. Čo je to logopédia a prečo si sa rozhodla venovať práve tomuto odboru? Tak logopédia pre väčšinu ľudí znamená nejakú tú nápravu tej reči alebo artikulácie u detí, hlavne teda vyvodzovanie tých nejakých hlások ako s, r, ale je to teda oveľa obširnejšia veda a oveľa viacej vecí je za tým, nie je to úplne jednoduché. A rozhodla som sa preto, sa mi to páčilo, tak som skúsila teda ísť na tú vysokú školu logopedickú a teraz si neviem predstaviť, že by som robila niečo iné. Rozumiem tomu teda správne, že logopédia sa týka nielen detí, ale aj dospelej populácie? Áno, je to široké spektrum, zaberá logopédia od detí až po seniorov. A tvoja klientela je aká? Moja je prevažne detská. Mám ambulanciu, čiže akože áno, prevažne sú tam tie deti, ale objavia sa aj dospelí pacienti. K dospelým pacientom sa ešte teda vrátime. Začal by som s deťmi. Taká typická situácia, že som rodič malého dieťaťa, komunikujem s ním a niečo sa mi nezdá. Je to ten správny čas, kedy by som sa mal zamýšľať nad tým, že by som mohol navštíviť ambulanciu klinického logopéda? Pokiaľ je to dieťa vo veku tak okolo tých 2 rokov, že by už malo začať s tými 2-3slovnými vetami, že by už malo byť celkom ako takým komunikačným partnerom a ono stále ešte nie je rozhovorené, prípadne si rodič uvedomí, že má možno málo tých slov, ktoré používa, tak áno, môžeš spozornieť a teraz už naozaj je to o tom, že tí rodičia aj spozornejú a je dobre vtedy vyhľadať toho odborníka, aby ti potvrdil, či tam môže byť teda niečo skryté, či je tam nejaká iná diagnóza, alebo či je to iba o neskorení rečí a to dieťa by to mohlo dobehnúť. OK. A ako teda prebieha také vyšetrenie u logopéda? S týmito malými deťmi je to o tom, že ty ho pozoruješ. Čiže ten rodič s tým dieťatkom príde a ty musíš pozerať na ňo, ako reaguje, ako vníma okolie, či ako sa hrá, takisto aká je postúra tela, ako má jemnú, hrubú motoriku, ako interaguje s okolím, čiže či toho druhého zahrňa do svojej hry, alebo nie, aký má očný kontakt. Čiže všetko toto si musíš všímať, či má nejaké slovné prejavy a keď, tak aké. No, aby si mohol urobiť ten celostný taký obraz. A ako dlho asi trvá takáto diagnostika? Je to jednorazové sedenie, alebo je to na viackrát? Treba sa pripraviť určite na minimálne takú hodinku dačo, lebo potrebuješ si odvnímať to dieťa a plus potom ešte musíš odobrať tú anamnézu s tým od toho rodiča, aby si mal ten ucelený pohľad. No a často sa stane, že tie deti na ten prvýkrát nie dobre spolupracujú. Čiže ono je možno dobré niekedy si to rozdeliť na také menšie stretnutia, kým si to dieťa na teba zvykne, kým vieš urobiť tú celenú diagnostiku. Alebo môžu byť také, že čo úplne, že nespolupracujú tie deti. Čiže to musíš robiť ešte raz. Záverom takejto diagnostiky je teda čo? Záverom takéto diagnostiky je, že ty zhodnotíš, či je ten rečový vývin iba oneskorený, alebo je naozaj narušený a prípadne musíš zistiť, z akého dôvodu je narušený, alebo či je tam aj nejaká iná vážnejšia diagnóza. Začneme tou prvou variantou. Vývin reči je oneskorený. Aké dávaš vtedy odporúčania rodičom? Vtedy sa snažím rodičov hlavne ukludniť. Poviem im, čo by v domácom prostredí mohli s dieťaťom robiť, aby rozvíjali jeho reč.
A takisto, čo by si mali všímať, ako by tá reč mohla alebo mala postupovať. No a potom im poviem, že pokiaľ by sa to nedobehlo, tak nech sa mi kľudne o pol roka, o 3/4 roka ozvú a začneme s tým dieťaťom pracovať. A v prípade, ak podľa teba sa to javí na narušenú komunikačnú schopnosť, tak aký je vtedy postup? Tak vtedy treba zistiť, že čo je tam narušené a je fajn mať v tom prípade diferenciálnu diagnostiku. Čiže je dobré, že tuto v Kalme máme aj pedopsychiatra a psychológov a môžem s nimi komunikovať potom po tých ich diagnostikách, že čo si o tom myslia, že čo by tam mohlo byť, aká tá hlavná diagnóza, prípadne či to zostane iba pri tej narušenej komunikačnej schopnosti a pri takých akože zložitejších veciach, ako je narušenie porozumenia a podobne. Potom, keď tieto veci vylúčiš, tak môžeš zacieliť tú terapiu. Rozumiem. Čo chceš od rodičov, aby robili, aby nerobili v situácii, keď je tam indikácia, že môže ísť o narušenú komunikačnú schopnosť dieťaťa? Hlavne nech si naozaj všímajú tie deti od toho raného veku. A keď sa im niečo nezdá, tak nech naozaj, že sa idú poradiť s tým odborníkom. Aj keby to nič nebolo, je stále lepšie to zistiť, že teda žiadny problém tam nie je, lebo čím neskôr potom pri nejakom probléme ten rodič s dieťaťom pracovať začne, tak tým sa viacej tie problémy nabalujú. Tým je akože ten čas je veľmi dôležitý v tej terapii. Čím skôr začneme, tým skôr vieme riešiť a vyriešiť možno veľa vecí alebo posunúť to iným smerom. A teda dávaš rodičom nejaké odporúčania, ak tomu rozumiem správne, že ako majú pracovať s deťmi a že čo s nimi robiť? Sú tieto odporúčania alebo techniky univerzálne, platia pre všetkých rovnako, alebo je potrebné to nejako šiť na mieru? Tak oni sú také, že ten základ máš tam rovnaký, podľa niečoho musíš postupovať, hej? Ale zase každé dieťa je úplne iné, takže ty musíš vlastne pri tých deťoch pristupovať hrozne individuálne. A pri každom dieťati zaberá, funguje niečo iné. Veľmi dôležité najmä pri tých deťoch, pri tých menších deťoch, ktoré majú diagnostikovanú napríklad pervazívnu vývinovú poruchu, tak tam ideš od prípadu k prípadu, lebo nikdy nevieš, na čo to dieťa zareaguje. Tam je dobré, keď má to dieťa také, že niečo má hrozne rado, že ho vieš motivovať v tej terapii a za tú motiváciu to môžu byť bubliny, hocičo skákanie, hej, alebo iné veci. A to, keď je motivované, tak dokáže aj viacej robiť v tej terapii. Ty ho potrebuješ najskôr naučiť spolupracovať a potom môže ísť do ďalších techník terapeutických. No a napríklad som mala také dieťa, ktoré malo veľmi rado bubliny. A keď si fúkal bubliny, ono bolo úplne že neverbálne, malo len zvuky. Tak sme išli do toho, že treba sme ho chceli naučiť nejaké to gesto, že si vypýta, že ešte si prosí, hej. A vymyslíš si, alebo teda sú nejaké určité gesta, ktoré na to môžeš použiť. No a potom pri fúkaní tých bublín vlastne ono určitými tými technikami začalo používať to gesto, že si ešte vypýtalo, že ešte chce. A to je veľký pokrok v tej terapii. Super, čiže tie gesta, to sú taká znaková reč takmer? No, áno. Hej, sú to také špeciálne znaky, teda, ktoré sú takým prekurzorom pred vývinom tej reči a pokiaľ aj deti musia prechádzať aj týmto štádiom, že najprv máš tie gesta, najprv ti vlastne to dieťa ukáže, čo chce, kým ešte nevie rozprávať, ukáže ti predmet, ukáže ti, čo si potrebuje, teba dotiahne niekam, aby dosiahlo ten svoj cieľ. Čiže tieto veci to dieťa musí mať, aby sa začala rozvíjať reč. Rozumiem tomu správne aj tak, že pri tých menších deťoch to veľakrát nie je úplne zrejmé, že niekedy tak človek váha, hoci je odborník, že či to je oneskorený vývin reči alebo už nejaká narušená komunikácia, nebude nejaká iná diagnóza. Ako vtedy postupuješ? Je to vtedy o tej diferenciálnej diagnostike. Ty potrebuješ vyšetrenia od tých iných odborníkov. Potrebuješ psychológa, potrebuješ psychiatra, teda pedopsychiatra a možno teda špeciálneho pedagóga prípadne, hej. Ale takisto, že keď je to veľmi malé dieťa, tak sú tie diagnózy ešte také, treba byť veľmi opatrný, lebo napríklad dieťa s veľmi ťažkou poruchou narušenej komunikačnej schopnosti, s poruchou porozumenia a reči, tak tam sa často javia ako do toho pervazívneho spektra.
a nakoniec tou terapiou dokážeme to dieťa dostať skoro na normálnu úroveň. Hej. No, super. Čiže tam treba kombináciu nejakej trpezlivosti a odbornosti, tak aby ste neprišli príliš skoro k nejakým záverom, ktoré ale sú samozrejme, že je to od prípadu k prípadu. Hej? Čiže takisto nemôžem povedať, že všetky takéto deti sa vyliečia. Nie, akože sú tam a zostávajú tam deficity. Zažil som už aj také situácie, kedy rodičia sa na svoje dieťa pozerajú tak, že však ono z toho vyrastie. Hej? Alebo to nad tým netreba nejak príliš veľa špekulovať. Však každý sa nejako raz naučí komunikovať. Čo hrozí dieťaťu, ktoré má naozaj narušenú komunikačnú schopnosť, ak sa s ním nepracuje? Toto rozhodne by som bola rada, keby rodičia toto nerobili. A radšej hovorím, že vyhľadali toho odborníka. Pretože keď sa s tým dieťaťom nepracuje, tak napríklad tie autistické deti môžu ostať neverbálne alebo minimálne verbálne, keď sa nedostatočne dobre v terapiách teda potiahnu. A tým pádom budú pre rodičov viac a viac neovládateľní, nekontrolovateľní, budú sa prejavovať viac menej iba krikom a teda vydobíjať si tieto veci tak. Ak sa naučia, zase je to podľa ich schopností, možno niektoré zostanú iba pri pár gestách, ale keby mali aj tých pár najdôležitejších gest, keby sa vedeli naučiť, tak je to stále lepšie ako úplne nekomunikujúce dieťa. Jasné, sme sociálne bytosti a proste chceme, aby tie deti boli súčasťou nášho sociálneho fungovania a preto tá komunikácia je dôležitá, ak tomu rozumiem správne. Opačný extrém, stretávaš sa aj s tým, že niekedy rodičia preháňajú, že proste prídu za tebou, hoci by vôbec nemuseli a stresujú sa z vecí, ktoré sú neadekvátne? Áno, ale mám to radšej. Okay. Lebo stačí im jedno stretnutie, jedna terapia na to, aby som ich upokojila a oni už vedia, že čo si majú všímať, ako si majú všímať a potom už vlastne v domácom prostredí riešia, prípadne sa ozvú neskôr, keď naozaj, že začne to byť také, že už to ide do toho narušenia, tak vedia už na koho sa obrátiť. Čiže nedá sa povedať, že pri podozrení z narušenej komunikácie by ľudia preháňali alebo by bola nejaká prílišná opatrnosť, niečo, čo nie je na mieste. Jednoducho je lepšie sa poradiť, ako potom banovať, že som niečo zanedbal. Rozhodne, ja to mám určite radšej. Lebo aj pri takých obyčajných veciach, ako sú tie artikulačné diagnózy, teda dyslália napríklad, tak tam treba byť pozorný aj voči tej artikulácii svojich detí. Pokiaľ už v 3 rokoch napríklad vyslovujú tie sykavky medzi zubami, jazyk je vonku, tak ono sa to už spontánne neupraví. Takisto, keď náhodou dieťa začne už rozprávať R, je toto velárne, to hrdelné, to H, tak už takisto sa to väčšinou same nespraví a treba vyvodiť tú správnu artikuláciu na to, aby to vedelo správne aj používať. Prečo sme prirodzene plynulé k otázke artikulačnej? Tam je kedy taký ten správny vek na to, aby dieťa začalo pracovať v terapii? Tam potrebuješ to, aby to dieťa s tebou spolupracovalo a aby vedelo pracovať aj doma. Hej? Čiže najlepší vek je tak okolo tých 4 rokov. Ale sú zase deti a deti. Mala som aj mladšie deti, ktoré boli ochotné a schopné spolupracovať pekne. Čiže pokiaľ tam mali naozaj, že tie interdentálne sykavky napríklad, tak sme s nimi už pracovali odvtedy. A je to lepšie čím skôr, lebo ten návyk tých sykaviek je naozaj tak silný, že to sa veľmi ťažko odstraňuje. A ako prebieha potom terapia s deťmi? Tak tam ide o to, že ty potrebuješ vyvodiť tú správnu artikuláciu na začiatku. Čiže musíš naučiť ten správny zvuk a potom ten zvuk spájaš so slabikami alebo do slabík a potom do slov a následne do vied. Hej, že ono je to dlhavý proces na to, aby toto dieťa začalo správne v tej svojej reči používať. Lebo keď rozprávame takto rýchlo a teraz si predstavíš, že napríklad máš začať račkovať, že každé jedno R musíš rozmýšľať nad tým, ako máš položiť jazyk, tak je to veľmi náročné. To sa takisto deje u nich. Čiže aj rodičia musia byť v tom domácom prostredí schopní s tým dieťaťom pracovať. Čiže úloha rodičov je pracovať s tými deťmi. Dobre to rozumiem? A ako to teda potom, ako ich inštruuješ? Ako prebieha tá príprava na to, aby oni vedeli s deťmi pracovať správne? Ja si tých rodičov volám potom do ambulancie, po terapii, kde im vysvetlím, čo sme robili, ako sme to robili, ukážeme si to s tým dieťaťom, prípadne im poviem nejaké
nápady, ktoré by mohli použiť aj v domácom prostredí. Všetko by to malo byť v rámci nejakej hry, aby tí deti nemali pocit, že nejako veľmi trénujú, ale že sa popri tom teda môžu s tým rodičom aj hrať, lebo ako som hovorila, je to beh na dlhé trate. Oni musia byť schopní dlhodobo s tým dieťaťom trénovať, pracovať, lebo keď je tam napríklad tá jedna sikavka, tak to prechádza na z t, d, n, l, všetky vedia byť medzi tými zubami, čiže naozaj je to dlhodobá záležitosť. Takže ja napríklad rada pracujem s Pexesom, prípadne im poviem, že môžu si zahrať Človeče, nehnevaj sa, keď hodia na kocke, tak toľko slov si vymyslia. A prípadne teda poskytujem nejaké pracovné listy alebo materiály a teda niečo, aby hravou formou mohli fungovať tí rodičia s tými deťmi aj doma. Rozumiem. Viem si predstaviť, že na začiatku toho procesu ten rodič môže vnímať, že dieťa robí veľa chýb. Ako má správne postupovať? Má upozorňovať na to, že robí chyby, alebo aká je tá správna metodológia? Na začiatku treba to cvičenie. Čiže to, aké úlohy im dávam, podľa toho by mali postupovať. Vždy hovorím na začiatku rodičom, že oni nesmú opravovať tie deti hneď v tej reči, lebo to dieťa potom stratí tú motiváciu. Keď ho rodič za každým preruší, tak je to pre ňo frustrujúce. Aby odmietlo úplne tú logopédiu riešiť. Takže treba byť pri tom opatrný. A potom, keď už to dávame trebárs do tej reči, že už je tak natrenované, tak správna artikulácia je a ten zvuk tej hlásky taký, že už ho môže vkladať do tej reči, tak tiež väčšinou rodičom hovorím, že nech je to len v určitý nejaký časový úsek doma. Že si dajú, že teraz ťa hodinu trebárs budem opravovať pri každom tom slove, že dávaj si na to pozor. Ale nech to nie je stále, lebo naozaj je to frustrujúce, keď ťa v kuse niekto prerušuje s tým, že si máš dať pozor, ako to hovoríš. To si viem predstaviť. A teda aká je vhodná intenzita toho trénovania, že treba to robiť každý deň, viacnásobne, alebo čo je taká tá správna dávka tréningu? Najlepšie je trénovať každý deň. Keď to chcete mať rýchlo z krku, tak sa treba do toho vrhnúť a trénovať každý deň. Zo svojej praxe mám, že som niekoľkých rodičov sa mi tak dalo pekne motivovať, že im hovorím, že teraz vás poprosím, že 2 mesiace intenzívny tréning, akože naozaj, že každý deň skúste čo najviac, ako sa to bude dať. Pri každé dieťa je iné, takže niektoré vydržali pol hodinu, niektoré vydržali dokonca viacej, niektoré 10 minút, ale každý deň. Pri každom jednom je ten pokrok oveľa väčší, ako pri tých, s ktorými sa každý deň nepracuje. Lucia, čo hrozí, ak sa zanedbá práve práca na týchto artikulačných problémoch? No, tak je to napríklad, to môže súvisieť aj s tým, že keď sa zanedbá aj len tá nesprávna artikulácia. Dieťa má oslabené artikulačné orgány, trebárs dýcha ústami. Tam kľudne sa môže udiať to, že sa skracujú úzdičky, dýcha tými ústami, čiže sú otvorené dýchacie cesty, je tam väčšia chorobnosť. Náchylnosť na rôzne deformity zuboradia, čiže sa krivia zuby alebo prípadne môžu vznikať otvorené zhryzy a podobne. Hej? Lebo ten jazyk, keď je stále vonku, tak on bráni vlastne tomu rastu tých zubov, čiže môže kľudne sa objavovať ten otvorený zhryz. A treba to potom riešiť ďalej, ale kým sa neupraví tá artikulácia, tak môže mať to dieťa aj 3 strojčeky a vlastne ono sa všetky tie deformity potom vrátia naspäť. Čiže treba byť aj v tomto opatrný. A môže to mať aj iné a také závažnejšie trebárs dôsledky, že nerozprávajú alebo teda nehovoria tie hlásky kvôli tomu, že oni ich vlastne nespracovávajú. Že oni ich nepočujú, nespracovávajú a teda ich nevedia použiť v tej reči. To znamená, že ak sa toto nerieši, tak potom sa to pretaví do poruch učenia a rodičia s nimi budú mať oveľa viacej problémov potom v školskom prostredí. OK, čiže to je to, čomu sa hovorí to fonematické uvedomovanie, áno? Áno, presne tak. Áno, to je to spracovanie tých jednotlivých hlások v slove. Ak toto dieťa nemá, tak nastávajú ďalšie a tie problémy sa nabalujú potom. No znie to tak, že tá logopedická práca sa proste vyplatí na viacerých úrovniach. To je skvelé. A ešte ma veľmi zaujíma, že ako prebieha také, že odovzdávanie zadaní pre rodičov na tie domáce úlohy. Tí rodičia dostanú odo mňa vysvetlené, vyskúšajú si to, pokiaľ je to nejaká technika, ktorú treba viacej vyskúšať,
tak si to predo mnou vyskúšajú s tým dieťaťom, aby to vedeli správne trénovať, lebo napríklad také vyvodzovanie R je celkom vtipná záležitosť a treba sa to vedieť naučiť, takže to sa snažím tých rodičov, nech si to vyskúšajú, nech vedia ako na to. No a potom prípadne dostanú nejaké možnosti alebo odporúčanie na tie hry v domácom prostredí alebo kde by to mohli teda vložiť, aby to bolo takou zábavnou formou. Dobrý hráč sú teraz plné internety. Opýtam sa ťa na tvoj názor, že existujú nejaké také zdroje, kde by si to ten rodič mohol aj sám naštudovať celé a mohol tým pádom vynechať logopéda z toho procesu, alebo je to skôr cesta, ktorú neodporúčaš? Rozhodne nie. Začať s terapiou u odborníka a potom mať tie doplnkové veci z internetu, videa. Jasné, však akože kopec vecí ti môže pomôcť, lebo tam sú aj tie nápady na tie rôzne hry alebo pomôcky, hej, čo by si ten rodič prípadne mohol s tým dieťaťom vyrobiť. Ale musí to byť pod vedením odborníka, lebo keby ten rodič ani sám si podľa mňa ani ty, ani nikto z takých, teda z ľudí, ktorí sa tomu nevenujú, si neuvedomuje, že kde dávaš ten jazyk pri tej artikulácii. Čiže to vyvodzovanie napríklad len tej správnej artikulácie je vec, ktorú musíš mať riadenú. Opýtam sa ťa ešte na prácu s dospelou populáciou, ktorú si spomínala na začiatku. Aké máš ty skúsenosti konkrétne a čo vnímaš ako také najväčšie výzvy v rámci tejto oblasti? No tak u mňa sa najviac teda objavili aj takí, že okolo 20-30 roční dospeláci, ktorí zanedbali tú správnu výslovnosť v tom detskom veku. Čiže chodili ku mne do ambulancie s tým, že potrebovali pomôcť buď s tými sikavkami alebo velárnym R. Vyvodiť sa to dá, to sa ma každý inak dosť často pýta, že či je to vôbec možné, že pri tom dospelom, že či sa to dá vyvodiť. Vyvodiť sa to dá, pokiaľ tam nie sú teda nejaké iné prekážky, čo sa týka skrátenej uzdičky jazyka a podobne, hej. Ale dostať to do toho používania už je veľmi ťažké. Veľmi, veľmi a tam si naozaj treba u toho dospelého uvedomovať každé to jedno slovo, čiže tam treba 3-krát viacej trénovania ako u tých malých detí, ktoré to tak prirodzenejšie potom dajú do tej reči. A ako je to potom pri iných možno takých ťažších stavoch alebo možno, že pri tej staršej populácii? Pri tej staršej populácii sú to hlavne tie náhle mozgové príhody. A tam potom sa jedná buď o afázie alebo dysartrie, čo vlastne pri tých afáziách sú narušené centra v mozgu reči. A tých ľudí, teda samozrejme zase individuálne od prípadu k prípadu, ale učíš tých ľudí znova rozprávať. Buď od začiatku, alebo len niektoré teda veci musíš ich posúvať, lebo kopec vecí je tam deficitných. A pri tých dysartriách ide skôr o neurologické narušenie a tam zase učíš viac tú výslovnosť a to skladanie toho jazyka na tie jednotlivé hlásky. A je terapia u týchto dospelých klientov odlišná výrazne od terapie u detí? Takisto tam máš pomôcky, obrázky, materiály, ktoré využívaš v tej terapii, čiže až také to nie je odlišné, ale samozrejme, že je to iná technika a inak postupuješ. Ďakujem ti veľmi pekne za tento rozhovor. Nie za čo. Ak nechcete premeškať naše ďalšie videá, nezabudnite sa prihlásiť na odber a kliknúť na zvonček. Tešíme sa na vás.